Povesti statier o Tatrách. V kraji, kde sa vypínajú naše veľhory, sa kedysi rozprestierala šíra rovina, na ktorej žila, trápila sa i radovala početná skupina skalných obrov. Vládol im rozvážny otec Tatrán. Viedol svoje deti k skromnosti, vzájomnej láske i pracovitosti a tak sa mu z nich podarilo vychovať rúčich synov i šikovné céry. Ďumbier, Junák, Ganek, Javorový, Murán či Havran. Ktože sa mohol tým mládencom vyrovnať? Vysoká, bystrá, končistá, bašta, čubrina, devy jedna krajšia od druhej, čo si prikrývali hlavy ľahkým snehovým závojom, krášlili sa vencami z kosodreviny a obliekali sa do šiat utkaných z horských kvetov. Nad všetkými však vynikala najmladšia Hoľa, ktorá práve dorastala do krásy. Aj múdra bola, aj uvážlivá, aj iné prednosti mala, no nikdy sa nimi nevystatovala. Napriek tomu sa chýr o nej niesol celou krajinou a tak zo všetkých kútov prichádzali pýtači, aby ju získali za svoju družku. Jedného dňa sa s takým zámerom dostavil aj syn mocnej a zákernej čarodejnice Kikimory, ktorá žila na vzdialenej Babiej hore. Škaredý bol ako decembrová noc. Celý zarastený dlhými chlpmi, z úst mu trčali dva dlhé zuby, podobné klom, a uprostred čela mal jedno oko, na ktoré škúlil. Čo to len bola za matka, že priviedla na svet takého netvora, zvolili obrí, keď ho zbadali. A krásavica Hoľa. Radšej zomrieť, ako s takou ohavou žiť. Ale bratia ju upokojili. Nič sa neboj, sestra, nikdy nedovolíme, aby sa do našej rodiny dostala taká obluda. V zápäti schytila syna čarodejnice Kikimory a odpratali ho z jej blízkosti. Len ty utekaj naspäť k svojej materi a viac sa neopováž našu sestru svojim škúľavým okom ani len pozrieť. Zavolali ešte za ním. Zbedačený sa privliekol naspäť k svojej matke a vyžaloval sa jej. Hoľa sa mi vysmiala, jej bratia ma zbili a teba nás posmech obrátili. Vraj, ako si mohla takého netvora priviesť na svet. Keď to Kikimora počula, vykypiel v nej strašný hnev a prisahala celej rodine otca Tatrana strašnú pomstu. Takto uraziť ju, čo doteraz temné sily podsvetia vždy tak riadila, aby obrom neškodili. Zhanobiť jej jedináčika, čo ho s takou veľkou láskou vychovávala. Kde len nabrali toľko opovážlivosti, veď ona im ukáže. Hneď zvolala všetkých svojich poddaných, škriatkov, temných, lesných a podzemných duchov, ba dostavili sa jej aj najvierečnejší priatelia Satán, vládca ohňa, a Sever, vládca vetra. Požiadala ich o pomoc a oni prislúbili vykonať všetko, čo bude v ich silách. Nasledujúci deň ešte ani slnko nestihlo výjsť nad obzor, ešte sa ani obry nestihli zobudiť, zatiahla sa obloha dovtedy nevídanými tmavými mrakmi. Ako by noc zahľahla na kraj. Zrazu v jednom okamihu vyšľahli spod zeme plamene, celá sa začala chvieť a praskať širokými puklinami. Mocné prúdy vody, čo sa v celej krajine dali do pohybu, podrazili nohy prekvapeným obrom. Chceli sa znova na ne postaviť, no divý vietor ich zrážal na kolená a nedovolil sa zdvihnúť. A nad všetkou tou skazou sa vznášala škriekajúca Kikimora, ktorá metala na obrov obrovské balvany. Tí sa bránili zo všetkých síl, bojovali, ale čoskoro postrehli, že proti takej presile si nepomôžu. Zachrán sa, kto vládzeš, vykrikol ktorý si z nich a všetci ho poslúchli. Murán sa schytil a utekal na východ. Ďumbier na západ, Ganek s Javorovým na sever. Ale kto zachráni najmladšiu Hoľu, stihol ešte zakričať Junák a zastavil svoje telo, aby zadržal besnejúce živly a dážď balvanov. A nepohol sa zo svojho miesta, kým nevidel, že chabenec preniesol Hoľu mimo strašnej bitky za rieku, kde jej nehrozilo nejaké nebezpečenstvo. Potom sklonil svoju doráňanú hlavu, zhrbil svoje dobité telo a zavrel oči. Tak stojí dodnes a poznáme ho ako kriváň. Keď Kikimora videla, že krásavica Hoľa unikla a nikdy sa nestane družkou jej syna, zaklájal ju strašnou kliatbou. A do rovnakej uvrhla aj ostatných skalných obrov. Nech sa v tejto chvíli celá rodina otca Tatrana zmení na nehybné vrchy, čo sa už nikdy nepohnú zo svojho miesta.
aby sa už nikdy nemohli pospolu zísť, poradiť sa a pomôcť jeden druhému, alebo sa spoločne tešiť a zabávať. A teba, nešťastnica Hoľa, nech navždy oddeluje neprekonateľná priepas od toho, kto ťa vídal najradšej, od junáka, mrzáka, ktorého odteraz nikto nenazve ináč ako Kiriváň. Kletba sa naplnila. Skalní obry stuhli, navždy prikovaní na miesta, kde ich zastihla. A aby už nikto nemohol ani len vytušiť ich pôvodnú krásu, začali prerastať lesom, kosodrevinou, trávou i machom. Odtedy ich spoločnú minulosť pripomínal len názov odvodený od ich mena, od otca Tatrana, Tatry.